Za to všetko Pavličania. Tieto píly sa už presúvajú táto čiare. Odpoďte si historický moment Oscars 2018 kategória muži. Čo práve robia, to zase není štandardné. Ale však priznajme si, je to aj trošku aj o zábave, o srande. Biela vlajka od hlavného rozhodcu. A uvidíme, ako to dopadá. Je odstartované, vyzerá to dobre. Voda najviac. Čas 12.84. Naľavo 15.27. Splnený sen. Zase len sa striekajú 12. To je neuveriteľné. Skoro celú sekundu sme zlepšili čas. Gratulujem, Dano, 12.84.